Predstavte si horúce leto, ale u vás je stále príjemne. Vonku je 35 stupňov a vy máte v interiéri 25. Klimatizácia už nie je luxus, je to rozumné riešenie pre každú domácnosť. Ale pozor, klimatizácia nie je len o značke alebo o cene. Dôležité je, aby vyhovovala vášmu priestoru, aby bola správne navrhnutá a odborne nainštalovaná. Poviem vám, dnes máte šťastie. Sme MSD Company, najväčší distribútor klimatizácií Samsung a Toshiba na Slovensku. Naši projektoví manažéri majú za sebou stovky inštalácií a vedia presne, ako navrhnúť riešenie, ktoré bude fungovať spoľahlivo a efektívne po dlhé roky. A keďže sme oficiálny servisný partner, máte istotu, že sa o vás postaráme aj do budúcnosti, keby sa náhodou niečo pokazilo. Radi vám ponúkneme bezplatnú a nezáväznú obhliadku. Prídeme, poradíme, vysvetlíme všetky možnosti a vy sa rozhodnete bez rizika a bez stresu. Kliknite na tlačidlo pod týmto videom a vyplňte krátky formulár. Získate návrh riešenia na mieru úplne zdarma. Takže, ak chcete klimatizáciu, ktorá vás v lete príjemne ochladí, zime zahreje a funguje tak, ako má, stačí kliknúť tu.